a páni, milí priatelia, týždeň sa opäť s ďalším týždňom snúbil a to znamená, že sedíme na tejto krásnej koženej sedačke s ďalším veľmi zaujímavým hosťom, ktorý, poviem na úvod, že možno nie je celosvetovo slovenský vesmírne najznámejší, ale zas je to úspešná športovkyňa, ktorá teraz začína ďalšiu dôležitú kapitolu svojho futbalového života. Svetový futbal vnímajú ľudia ako veľmi mužskú záležitosť, ale treba povedať, a hneď poviem aj, že kto si čo si, že treba povedať, že nedávno sa skončili majstrovstvá sveta vo futbale žien. Američanky vyhrali a bol okolo toho obrovský boom. Som veľmi rád, že moje pozvanie do Level Lama prijala a prišla Majka Korenčiová, ahoj. Ahoj, ďakujem ahoj. Za pozornosť. Tak hovoril som Mária, Majka, sme ustabilizovali sa na tom. Hej, dobrá, Majka, AC Milano. To je akože taká veľká vec, ako keby ja som išiel robiť BBC Radio 1, alebo išiel by som robiť s Howardom Sternom niekde do Spojených štátov. Toto je veľká vec, nie? Tak je to veľké meno a ľudia, ja to sama cítim za ten posledný rok, čo som bola v AC Milano, tak oveľa viac ľudia vlastne nejakým spôsobom zaznamenali, že vôbec existujem, že to je teda sedím. Ale treba povedať, že v tom ženskom futbale to AC Milano je naozaj nováčikom. Okay. Takže my sme vlastne vznikli minulý rok, alebo teda AC Milano vzniklo minulý rok. Uh-huh. A predtým som hrávala v Nemecku, kde som hrávala podľa mňa v klube, ktorý bol oveľa silnejší, alebo dajme tomu na vyššej úrovni futbalovo, a pritom si ľudia vôbec nevšimli. Čiže je to také. Jasné, ale keď sa povie AC Milano, ako ja nie som úplne že futbalový expert, dostaneme sa k nejakým futbalovým milníkom, ale môžem povedať, že keď sa povie AC Milano, tak samozrejme Škriniarovi sa zježia chlpy, lebo proste AC nemôže byť. Joey Trendymu tiež, takému jednému kamarátovi, ktorý je veľký fanúšik Interu. Keď sa povie AC Milano, ja okamžite vidím Maldiniho. A je zaujímavé, že ale ženský futbalový tým AC Milano vznikol len minulý rok? Áno, no ono to je tak, že v podstate tým, že FIFA UEFA začala viac tlačiť na ten ženský futbal, no jasné, propagáciu ženského futbalu, tak jednou z ciest, a takou aj si myslím, že najlepšou je, že tie veľké kluby berú pod seba vlastne ženské družstva, vytvárajú ženské družstva, lebo oni predsa už majú nejaké zázemie a vedia vedia vám dať tie podmienky na to, aby vlastne to bolo také profesionálne. Takže takto prišiel k tomu aj AC Milano. Uh-huh. Inak to je sila, lebo keď povieš, že ešte ty teraz nemôžeš ísť v MHDčke a povedať, že ja hrám za AC Milano. No, to je veľa vtipné, lebo akože teraz chodím, vždy keď sa vrátim na Slovensku, tak si potrebujem povybavovať veci ano. A chodím po všetkých úradoch a takýchto. Že kto vás zamestnáva? Áno, presne, včera som bola v banke a akože, no dobre, a zamestnávateľ, AC Milano. Aha. Takže sú z toho ľudia takí, že teraz akože, že či si robím sranu, alebo keď vypisujem dotazníky z internetu. Potom ja som si vás vygooglila, že takéto, že je to naozaj, akože proste je to veľké meno a ľudia na to reagujú. Normálne začali akože mailom ťa approachli, že hello Majka, we are AC Milano. No najprv po taliansky, lebo Taliani akože po taliansky. A ty nemáš agenta? Nemám. Už v ženskom futbale je to normálne, ale tým, že ja som zo Slovenska a na Slovensku to až tak veľmi nefungovalo a nepoznajú nás tí agenti až tak veľmi, tak ja som začínala sama a zatiaľ som pri tom zostala. Zatiaľ si sama, hej? Mm. No ale keby si potrebovala nejakého agenta, tak ja viem za 20% vybavovať nejaké maily. Na peniaze sa tiež budem pýtať, ale nebudem chcieť nejaké konkrétne veci, ale viem, že teraz napríklad v Amerike bol strašný taký povyk, keďže Američanky vyhrali majstrovstvo sveta vo futbale, čo 2 týždne dozadu, či koľko to bolo. Tretí alebo štvrtý krát. Hej, druhý krát v rade za sebou určite. No. A tam strašne bol, ako téma číslo 1 bola, že vlastne zrovnoprávniť finančné ohodnotenie amerických futbalistov, ktorí, nehnevajte sa, American Soccer Players, nevyhrali ste nič a Američanky vyhrali už akože niekoľko titulov a sú nepomerne nižšie platené ako muži. Toto sa rieši niekde v šatni, alebo aký máš názor ty na toto? Lebo ono sa to dosť veľa teraz rieši a v podstate riešime to aj my, lebo naozaj tam ani nejde, podľa mňa nie je úplne hlavne nie v našich končinách možno nejak zrovnoprávniť úplne, ale úplne akože equal dať tú finančnú odmenu. Ale tá medzera je strašne veľká. Je veľká určite, že ja si to predstavím tak, že vy zarobíte teraz 10 000 eur
a reprezentant bude zarábať v stovkách tisíc eur. Áno, a ešte môžeš nás nižšie dať a tých reprezentantov ešte vyššie. Ešte vyššie, hej. Ty kokos. Čiže tam je naozaj to proste medzera strašne veľká a rieši sa to v Európe, hlavne v tých severských krajinách, kde už sú trošku ako keby ďalej s tou mentalitou aj so všetkým a rovnoprávnosťou hlavne, takže tam už dokonca myslím, že od ďalšie Norky boli už minulý rok, alebo minulú kvalifikáciu mali rovnoprávne a Švédky, Finky, Danky by mali od tohto roku, lebo tam už proste boli také, že nenastúpili na zápas presne kvôli týmto veciam. Jasne. No ale v Amerike, jak si to ty povedal, proste oni nič v podstate tí muži ešte nevyhrali a ani aj ako keby tá popularita toho mužského futbalu celkovo v USA nie je na takej vysokej úrovni ako tá ženská a napriek tomu vlastne tie ženy majú strašne veľký vlastne ako keby rozdiel medzi tou finančnou odmenou, takže tam je to absolútne... Hrávaš hry? To je taká štandardná, tak ani veľmi nie. Počítačové veľmi nie. Dobre, ani takéto, držala si to niekedy v ruke? No áno, ale strašne dávno. Ronaldo alebo Messi? Messi. Hej? Mhm. Prečo? Akože obdivujem ich obidvoch, ale asi preto, že tá Barca. Aha, okej, okay. Že to je... Že tak asi to spojenie, no. Ale musím povedať, že akože nikdy mi Ronaldo nebol nejak veľmi sympatický, ale vtedy, keď som si prečítala jednu z malých kníh, čo som čítala, bola o ňom. Tak sa mi trošku... Zhnusil? Nie, práve naopak. Je práve naopak? Práve naopak. Ja si myslím, že on je tvrdý pracant asi, hey, ale, hey. Ale je to taký frajerek. Hey, ja tiež nie som úplne... Kedy tebe začína teda sezóna? Ako to vyzerá v ženskom futbale v AC Milan? Lebo teraz máme júl, takže čo, ty oddychuješ, alebo... No ono to je tak, že talianska liga, takže talianska liga v podstate... Ojeje. Ja som vystrelil? Ja som vystrelil a dal brvno? Čím si vystrelil? Myslím si, že očkom. Aha. Wow. To bola šanca. Takže vlastne cez zimu my nemáme skoro žiadnu pauzu. A tým pádom máme túto letnú dlhšiu. Takže ja už som v podstate také, keď rátam, keď nám skončilo repre, dva týždne som mala úplne voľno. A teraz týždeň trénujem sama a vlastne popozajtra sa vrácam naspäť do Talianska a začíname predprípravu. A ako sa volá ten štadión v tom AC Milano? Ja toto neovládam, môžem vy tam trénujem. Pardon, akože teraz ma húkame, teraz komentáre budú, akože, Ježiš, on nevie, San Siro. No a čo, a vy aj tam trénujete, alebo trénujete niekde vedľa? To ani muži netrenujú v podstate na tom štadióne. Okay, to je také, že tam sa hrajú naozaj len zápasy a striedajú sa tam vlastne Inter z AC na jednom štadióne. Taká raritka. Inak to je halus, to som nevedel. No. Treba povedať, že tvoja pozícia je, ty si brankárka. Nenabehaš sa evidentne toľko. Ale zase akože v kritických situáciách ty musíš byť tá, ktorá to celé drží pokope. Tak ono sa hovorí, že brankár je skôr také akože, že psychicky musí byť odolný ten hráč. Aha. Neviem, kde som túto vlastnosť získala, ale hej, je to akože každá pozícia má svoje vieš, akože svoje špecifika a svoju nejakú ako... že čo musíš splňať, alebo v čom musíš byť dobrý. Mm. Ako si sa k futbalu dostala? Určite cez brata, ne? To sa si myslím, že to bude taká diagnóza, že brat starší, hej. Jasné, hrával, typujem, že zalamač. Je to tak? Hej. Takže ten ťa priviedol trošku k tomu, hej? No nedá sa povedať, že priviedol. On to bol skôr práve, že naši sa vždycky rehotali, že keď niekto prišiel k nám dole na zvoniť na barák, a že akože ideme hrať futbal a že zavoláme vám Antiho. Nie, my sme prišli za Majkou. Takže on to bolo skôr také, že môj brat je skôr ten inteligent a všetko hviezdy a proste astronomia takéto a akože fakt brutálne v tomto. A ja som bola skôr ten športový typ, ale napriek tomu on stále keby skúšal ten futbal, do 16 hrával. No a keď hral za ten Lamač, tak hrali nejaký zápas víkendový a ja som cez polčas išla kopať a zbadal ma tam tréner, asi mladší žiakov alebo niečo takého. Aha. A spýtal sa ma, či nechcem ísť. No a ja som teda išla a po roku som sa potom vlastne presunula do ženského družstva a do Slovanu. Chápeš to, že takto sa ti akože zmenil život, že vždy v kariére niekoho, kto niečo dosiahne, je taký, že taký ten moment, kedy to prišlo, že zaklopal som na dvere, prišiel som tam, kopol som do lopty, alebo také niečo. No je, ale tak podľa mňa v celej tej nejakej takej kariére dosavadnej bolo vždycky takéto niečo, nejaká taká náhodička, ktorá ma posunula nejak ďalej a vždycky to proste potom dávalo nejaký zmysel. Pamätáš si na ten mail z AC Milano, kde si ho čítala napríklad? Za ten prvý taký, že prvý kontakt? Podľa mňa som bola v Nemecku ešte, lebo to bolo ešte sezóna. To bolo niekedy začiatkom mája, mám pocit, ten prvý. A ono vlastne, ja som hrávala rok vo Švajčiarsku a tam boli taká miešaná partia národnostne a boli tam aj Talianky a vlastne vďaka ním, ako keby oni ma trošku tak nejak odporúčili. Aha, okej. Okay. Ty kokos, jaký break. A... Uf.
a vlastne oni akože dali kontakt na mňa tej manažerke. Poďme ešte k tomu ženskému futbalu, že keby čo ja viem sa proti tebe postavil Ronaldo, stále by si mal šancu to chytiť. Myslíš? Akože veriť by som verila do poslednej chvíli, že niečo, že sa to môže nejak podariť, ale... Že to fakt drblo kopne. Ale myslím si, že pri jeho psychické odolnosti a pri tom proste, jaký ten, to je presne ten typ hráča, vieš, že v tých situáciách ťažkých sa vie ako keby vynájsť a nastaviť, takže myslím toto si, že proti Messi nemá také. Pravda, no. Ale mne tam, to, možno tá osobnosť, aj keď nie je nejaká brutálna osobnosť, ale tá skromnosť, tá, čo ide z neho, mi asi je viac sympatická ako u toho Ronalda. To mi tam vadí. Ja som videl, nehovorím, že som videl nejaký zápas ženského futbalu, ale videl som v správach kúsky z tých majstrovstiev sveta, napríklad, a tie baby hrajú akože dobrý futbal. Nie je to taký nejaký rozdiel, že teraz pozeráme sa na žiakov, ktorí nevedia si kopnúť do lopty a dostať sa cez polku, takže ten ženský futbal je na vzostupnej asi nejakej úrovni, však? Tak ono to nie je také, že by mal človek očakávať, že to je úplne to isté ako mužský futbal. No, na druhej strane má to svoje iné, má to trochu iné parametre, ale čím ďalej, tým viac, tak ako akože vzrastá aj tá popularita ženského futbalu, tak vzrastá aj, akože aj profesionalita a aj úroveň tej, akože toho futbalu. Podľa mňa tieto majstrovstvá naozaj, akože dobre boli tam výsledky také, že tie Američanky ten prvý zápas, hej, 12-0 alebo tak, ale potom, keď si človek pozrel tie fakty posledné zápasy alebo tie vyraďovacie zápasy, každý jeden mal podľa mňa svoje úroveň a aj naozaj ten futbalový akože odborník alebo fanúšik si dokázal v tom nájsť svoje. Tak ženský futbal ide trošku do popredia, to aj samozrejme vďaka tomu, že ty takto príjemne reprezentuješ, samozrejme, že aj Slovensko, to je dôležité, ale teraz aktuálne aj AC Milano. Keď sme napríklad pri, alebo sme v šatni ženského futbalu, tak ako v mužskej šatni sú vždy obavy, keď sú spoločné sprchy, že komu padne mydlo, hej, alebo takéto niečo, že v babskej šatni riešite takéto nejaké veci, alebo... Akože pozor, padlo mydlo. No, vieš, také, že nemôžeš sa zohnúť, aby náhodou... No, ja vôbec. Proste, keď od 15 rokov si zvyknutý, že sa sprchuješ s niekým. Jasné. Akože, že proste ti to je také nejak, akože vôbec tieto veci neriešíš. Mm-hmm. Ale vy sa vidíte hole často. No, áno, každý deň. Preto... Ja by som sa hambil. To bola divná predstava, že? Nie, je to ako, ježiš, išiel by som sa tam pozrieť hneď. Akože ja sám za seba by som išiel hneď, ale akože mužská šatňa to je, toto je. Mužská šatňa, ako bola si v hokejovej šatni niekedy chlapskej po zápase? Akože už tam, ešte tam boli, ale nebolo. Nie, sprchy, držaš. Počúaj ma, to je smrady jak v opičárne, vieš, to je strašné, vieš, no. To proste smrdí. Asi by si nevašiel do tej ženskej tiež. Fakt? Ale nie, tomu neverím, lebo vieš, hokejová výstroj, to je iné, ale... No hokejová, hej, to je pravda. Ale podľa mňa vy musíte voňať. Ale pri mojich rukavicech by si nevydržal. OK, no tak rukavice, to je... To je trošku tak, ale akože... Spýtam sa ešte jednu takú vec, ktorá závania primitivizmom. Skús. Hrá žena futbalistka horšie alebo lepšie futbal, keď má menzes? Nie. Je to primitívna otázka, ja viem, ale ženy sú... Ale veľa ľudí to zaujíma, alebo veľa chlapov. Vieš, je to také, že sú nervóznejšie, vieš, niekedy, vieš, prídem do kolektívu tu na rádiového ja a teraz... Ani mi nič nehovor, mám krámy, som na nervy, hej? Hej. A teda, že či to sa to prejavuje napríklad aj pri športovom výkone? No takto, z toho vedeckého hľadiska sa dokonca hovorí, že žena vlastne čím sa blíži k tej menštruácii, tak sa zvyšuje výkonnosť. Toto bolo aj na olympiáde, to nejaký ruský vedci to akože riešili. Aj dokonca tehotné ženy, to ešte za druhej svetovej vojny, alebo tak, áno, Nemci proste však boli skôr tomu to aj veci. No. Ako keby, že sa to riešilo, ale čiže z tohto hľadiska športového, to je v podstate ešte lepšie, že čím si bližšie tým, akože tým sa ti zvyšuje výkonnosť. Čo sa týka nádovosti, tak to je jak pri každej žene proste, akože samozrejme sme trošku také citlivejšie alebo toto, ale emotívnejšie. Až takto sa to neviem prejaviť, nie. Akože možno predtým zápas, podľa mňa toto, akože my ako babi medzi sebou až tak neriešime, lebo my sa poznáme, alebo vieme, že to akože netreba riešiť, že ona má krámy, ne, proste nehajú tak. Nie, práve, že bude rýchlejšie nahraje. Áno, bude rýchlejšie. Dobre, počúaj ma. Mohli by sme sa podľa mňa 2 hodiny rozprávať akože o tom, ale presne tak, ako mi bolo povedané, že si veľmi sympatická, veľmi komunikatívna. Prosím ťa, ty si taká vlajková... Teraz, aby sa ťa to nedotklo, ježiš, ty si žena, to zase bude. Ja, nie som si vlajková loď slovenského ženského futbalu.
Aj tým, že sedíš tu, si sa stala najznámejšou reprezentantkou slovenského ženského futbalu. Takže tú pomyselnú zástavu ženského futbalu, prosím ťa, drž čo najvyššie. Nech sa vám darí. Povedz mi ešte v reprezentácii, ty samozrejme brankáriš aj za reprezentáciu. Mm. Tam je ženský futbal kde zhruba? Na majstrovstvách sveta v ženskom futbale ste neboli? Nie. Neboli? Mali sme od ňa veľmi, veľmi ďaleko. Veľmi ďaleko. To znamená, že čaká nás aj niečo reprezentačné v dohľadnej nejakej dobe, alebo to ešte nevieš? Super, že sa pýtaš. No. Vieš čo, v auguste nám začína kvalifikácia, koncom augusta, na, vlastne na majstrovstvá Európy. Uh-huh. Prvé dva zápasy budeme hrať síce vonku, ale potom začiatkom novembra hráme doma proti Maďarsku, čo bude v podstate super skoša nad nami. Takže ten, ktorý by sme vlastne chceli dosiahnuť, alebo to je taký realistický cieľ, že vlastne posúvať sa v tých košoch. A tie Maďarky sú z toho tretieho koša, takže s nimi by sme určite chceli superiť o body. No a v podstate počas celého roka bude prebiehať tá kvalifikácia, na ktorú sa chystáme už dosť dlho, by som povedala, pretože vlastne tá predošlá kvalifikácia dopadla dosť zle, vzhľadom na to, že aj sa menila tak nejak tá generácia a stále sa to tak nejak akože omladilo sa to a potrebovali sme nabrať skúsenosti a verím, že teraz to bude lepšie. No super, dobre. Ďakujem veľmi pekne. Ja ďakujem. Za návštevu a 0-0. To skončilo, ale myslím si, že... Myslím si, že to bolo tak spravodlivé. Myslím, že to bolo, áno. Vieš čo, obidvaja sme dosť nemtaví, čo sa týka futbalu, ale teraz myslím len toho hracieho, samozrejme, hej. Super, ďakujem ti veľmi pekne. Díky, že si sledoval aj tento diel Level Lama, ale pozor, ešte prosím ťa, Majka, toto... Aj to rozbalíme tým pádom. Pre jedného z vás, kto bude komentovať FIFA 19, pozor, s Neymarom, a týchto dvoch ja ani nepoznám, ale toto je niekto z Juventusu. Tento ti skoro dal gól dneska. Dybala. Ďakujem veľmi pekne, že si sledoval tento diel Level Lama. Keď chceš vidieť ten predchádzajúci diel, tak klikni sem. Super, keď chceš vidieť predchádzajúci vlog, tak klikni sem. No a tu je samozrejme subscribe button, takže ten môžeš stlačiť tiež. Všetko dobré, pekný deň ti želám a díky, že si sledoval nový diel Level Lama. Čus!